Tady dom. Tento. OK. Ale to správně. To je fake, to vidím, že je fake, ale... Já jsem nevěděl, že to je takto. Tak to jdeme vyzkoušet ten lifehack, tak dáme toto tam. Odsaď dáme domy. A po to... Kde je ten dom? Počkej, teraz neviem, či to bol tento presne dom. Ešte sa idem ešte raz kúknúť, tak počkajte. OK. Už som našla ten dom, už to je, že tento, mal by to byť on. Áno, je to on. Mal by to byť hádam. Jak to nemusíme... Ne, není. Tak počkajte. OK, už máme dom, konečne. No, zamknem. A ideme to vyskúšať. Mám ísť sem. Jasné, že ma tu na mňa vybafnilo, to je fake. No. Je to také stredné, že to nie je úplne aj fake, lebo je to tu. Tento kúsok, ale inak to je fake celé. Tak ideme na ďalší lifehack. No, ideme tento lifehack. In Brookhaven, Green Man broke out of the capsule. People have seen his body laying all over the room. So I tried to find him, but it didn't work out. But after it turned midnight, I went back in, and I found him. Something horrible happened in Brookhaven. OK, idem sa tam kúknuť. OK, už sme tuto. Takže, počkať. No, dobre. Takže šený zombík. Alebo že sa mám tohoto dot. No, že sa tam nejaký zombík teleportne. Tak toto už sme aj i tak videli, že je to fake, takže ideme na ďalší lifehack. Vyskúšame. Jasne, je hrozná, ale čo? Počkej. Old. Bro. Dobre, neviem. Jo, že ich to tam teleportne, tak to vyskúšame. Ok, tak som tu, tak to vyskúšame. To sa nepochopila vôbec. Veď, je to fake? Takže to som videla, že to je fake. Aj to je fake. To asi budú veľa lifehackov fake. Tak ideme kúknuť to. Čo? I was robbing this house. Then I got banned, but still I can go in this house. That's weird. Oh my god. Čo to ani nebol lifehack, tak ideme ďalšie. Creepy things in Brookhaven up here. Let's go to this house. Apache Street. Go inside. Go here. Equip the binoculars. To see the handwritten note in this kitchen cabinet, we must use these binoculars. What is wrong with Madison and the agency? We then proceed to the fire station, where there is also something there about Madison. Rated #1 fire company in Madison County. Last, we're heading to Lake Madison, where something is secreted. Let's head to the house now that we are at Lake Madison. Go to the bathroom. A spooky doll with cubes. Mirror and a chair is up here. What do you... Dobre, tak my to asi uľahčíme si a rovno tam pôjdeme. OK, ideme vyskúšať ten lifehack, tak poďme. Taková zábava. Už se těším na další přestávku za 20 let. Tak ten les. A jdeme. Jsem rád, že se ti to líbilo, protože už mi zase koukají vydělávat pračule. Tam to je. Tak ještě za ten zvuk to
Jsem nechtět. No. To má zaujímať, či to je real, ale skôr fake to bude asi. Ja neviem. A mne sa to seklo. Počkaj. What? Tak toto je real, ale nemusela robiť jen to a rovno takto je výske. To som nevedela. What the... OK, tak ideme na ďalší lifehack. First, get out your scooter. Now drive your scooter to the graveyard. Now jump into this graveyard. Then turn around. There is a secret pathway to a house. No, ja som sa nechla normálne. Toto hádam bude fake, inak sa vážne z toho. OK, tak ideme vyskúšať ten lifehack. Je v tom hrobe, hádam bude vážne fake, inak sa toto úplne, že... Ja nechcem, nech je ten lifehack real. Prosím, nech nie je real. Prosím, nech nie je real. Ale podľa mňa to je i tak fake, lebo som to už videla, že to tak vyzerá, že to je fake, že to tam dala iba taký obrazok, ale nič také. Veď uvidíme. Tento hrob to bol? Áno. No to je fake. Tak. No ideme na ďalší lifehack. Niečo také sme mali predtým podobné. Go to the room on the left. Click on this green light 3 times. Now type this code. Now go to the mall's 2nd floor. Grab the card here. Go to this secret area. We found Mr. Brookhaven. How to find Mr. No Brookhaven? neviem, či to bude real, ale ešte pre istotu si to Now go kliknem. to the movie theater. Je Go ten to the kód room budem on the potrebovať, left. Click on takže this green light 3 times. Now type this. to je 103, to je 10389, dobre, ideme na to. No ideme to vyskúšať tedy, ale myslím si, že to bude fake, ne? Lebo ten avatar bude určite fake, že tam bude tam bol nejaký človek, ktorý sa napojil na ňu alebo niečo, tak to bude fake určite. Tak 10389 nejak, tak by to malo byť 10389, ok. Ja najprv, že ja tam nemôžem ísť. Tak takto. A toto je lifehack. 10309. Dal to iba iný film, ale ok. Ale kde sa tu chodí? Tam chcem sa dostať. Tak ja sa zmenším. Možno sa tam dostanem, tak... Ne, to nejde. Presne nie? A? Tak ešte raz. 10389. 10389. Ok, dal to je tam furt ten istý film. Že by mal... Áno, musíme toto urobiť. Tak. No... Potom, že mám ísť pre tú kartu. Áno, tam, tuto je tá karta. Ja je... What? Žiadna karta to není. Nechápem, tak si vyskúšame dať. Protože áno, takže toto už uvidíme, že je to fake. Takže to už je jedno. Tak ideme tento. Go to the hospital. Keď hospital, oni ho zmenili v hlave. Walk through the window. No to vieme. No, trošku som to vystrihla tak pre vás, to ešte takto. Click on this paper. Ten hore človek, tak to bude fake. Jump on the bookshelf. Take this book. Now Jasné. go to the museum. Click on this. No, čo potom? What the... Tak to ideme vyskúšať, ale myslím si, že to bude fake trochu. Ok, tak to ideme tedy vyskúšať. Mám ísť do hospital. Tak ideme tam. No, ja si zoberiem. Tak to asi chyba. Ale jak to nebude hen to hore, tak mi vlastne dať hen. Ok. No neviem, jak sa to... Počkaj, nie tu. Tak. Robíme presne podľa toho.
No, tuto je mal byť nejaký ten... Niekde... Niekde... A tuto. Jo. Má to horieť. Potom ísť... Aj áno, do knižnice. Teraz neviem, či je tuto tá knižnica, alebo tam. Kúkneme sa tu... Áno, tam je tá knižnica, sa mi zdá. Ja prosím. Nie, tak ideme na druhú stranu. No. Ono tu je. A je, vlastne. Dobre. Potom, že... Že... Tam... Ne? A dobre. OK, ľudia, napíšte mi to do komentárov, či to robím správne. Ja neviem vôbec, či to robím správne. Nie, to nechce. No. Lenže oni... Tuto je... Takto. Je tuto asi. Toto je zase tu. Takto. Čo mám robiť? A tuto. Neviem... Toto je ono? No, to asi nie je ono. No, čakaj, či je za ten zvuk. Tento by... Áno, to je on. Takže keď... To nejde? What? Jak? No, what? Oh, kamo? To čo? What the heck? Toto je fake? Počkej. What? To čo bolo? What the heck? Ideme na ďalší. OK, to čo sme videli bolo práve že hrozné. Skúšame toto. A čo to je? What? Čo toto je? Tak počkaj. To the Starbucks coffee shop. Go inside the coffee shop. Look behind the cash register. There is a hidden plane ticket here. Grab the plane ticket. Now head to the motel. Go behind the front desk and into this room. Check out this new secret hideout. Brookhaven. Ideme to vyskúšať. Keď ideme to vyskúšať, tak ja si berem skateboard. Alebo to tam. No, toto bolo určite. Tak. Takže mám robiť... Ne. Tá typka robila. No, takto. Kedy ako dostanem ten papier? Čo to dostať? No vieš čo, vyskúšame to preskočiť. A či mi to aj takto volí. Len keby som vedela, kde to bolo. A čo to bolo vôbec? No, super. Ja viem, čo to je. Ja nevedela som, čo to je vôbec, tak... Ne. No, tak toto už aj tak vyzeralo, že to bude fakt, takže neviem. Tak toto bude ľudia asi konec videa, takže čus buc a dajte odbery a lajky, čusík!